Podrobnosti vyšetrovania pokusu o atentát na kandidáta na amerického prezidenta Donalda Trumpa prechádzajú od pútavých k senzačným. Investigatívni novinári z The New York Times získali prístup ku korešpondencii pensylvánskej polície a zistili niečo bizarné. Ukazuje sa, že viac ako hodinu a pol pred výstrelmi na Trumpa si polícia navzájom posielala fotky strelca Thomasa Matthewa Crooksa, ktorý sa prechádzal po území komplexu, kde mal prezidentský kandidát vystúpiť. A skontroloval vzdialenosti pomocou optického diaľkomeru. To znamená, že osoba, ktorá zjavne nie je zamestnancom špeciálnych služieb, strážiacich udalosť, sa v predvečer vystúpenia chránenej osoby na verejnosti jednoducho poflakuje s diaľkomerom. A tajná služba s tým nemala absolútne nič spoločné. Alebo sa tvárila, že ju to nezaujíma. A to nie je všetko. Novinári zistili, že sklad číslo 6, z ktorého strechy Crooks strieľal, bol v predvečer pokusu o atentát vylúčený z chráneného perimetra. Aby ste sa tam dostali, nemuseli ste prejsť žiadnou bezpečnostnou kontrolou. Thomas Matthew Crooks nepotreboval ani rebrík, ktorý si kúpil. Jednoducho si preštudoval komplex diaľkomerom, vzal pušku a vyliezol na niekoho otvorenú strechu budovy, aby zabil hlavného kandidáta na prezidenta USA. A hádajte, kto vylúčil budovu z obvodu? Americká tajná služba, ktorej vedenie vymenoval Joe Biden. To, čo nasleduje, je ešte viac ohromujúce. Napríklad to, že strelec Crooks v predvečer akcie hľadal na internete informácie o vzdialenosti deliacej Lee Harveyho Oswalda a Johna Kennedyho a že mal vlastné drony, ktoré spustil v predvečer mítingu v Pensylvánii. A tiež, že tajná služba odmietla vyžiadané stretnutie s miestnou políciou, tou istou, ktorá podozrievala Crooksa v predvečer pokusu o atentát. Možno by americké spravodajské služby mali prepustiť niekoľko stoviek ľudí, ktorí všade sledujú ruských diplomatov, v márnej snahe presvedčiť ich, aby spolupracovali a zapchať nimi skutočné bezpečnostné diery. Aspoň pre najvyšších predstaviteľov politickej arény USA. Mimochodom, polícia medzi sebou v korešpondencii volá tajnú službu SS, Secret Service. Ale v porovnaní so zvyškom to už vyzerá ako roztomilé šialenstvo. Všade sa miešajú, do všetkého zasahujú, vyhlasujú sa za výnimočných a najlepších, no v skutočnosti je to len jedna súvislá mydlová bublina, v ktorej sú klamstvá a lži.